City Club Trnava. Pomaličky sa končí finále a samozrejme začne hudba z marcu. No to sú fidlikáti z Horných Orešián. Trojtonový kamarát. Ešte bude hudba z Marsu. No
dáme si strobo. Toto je posledná kapela, boli 4 kapely. O chvíľočko vyhlásenie súťaže. Odovzdanie cien. Samozrejme po finále koncert skupiny Hudba z Marsu. Šrobarová 10, City Club Trnava. Robalo hipo in the house. Ja sa jebe s nesvetelným mixpultom jak debil. Romalo Hibob in the house. Priatelia, toto sú fidlikanti z Dolných Orešana z okolia. Špeciálne pre Guga, ktorý to vidí online. Aj na Brokenrov, ideme na to! Oranžové strobo! Aj na Brokenrov! John and Jet! Vlásky! To nie je City Klube a je Trnavčan, môže banovať. Jedneme disco svetla, nech je sranda. Poďte! I love rock and roll! Priatelia, pomaličky predsa, ale iste končí finálové kolo multimediálnej súťaže, multižandrovej súťaže City Klube Trnava, City Music Show. Od chvíľočku začne vyhodnotenie. Po vyhodnotení sa pomaličky predsa, ale iste nás zvučí kapela Hudba z Marsu. Tomuto sa hovorí folklórny súbor Fidlikanti, ktorí dokážu zahrať aj takýto skvelý rok. Obrovský potlesk. O chvíľu sa vidíme pri ďalšej liveke. Pri ďalšej liveke, priatelia, bude Hudba z Marsu.